Revolúcia v antikoncepcii? Vedci prichádzajú so špeciálnym čipom, ktorý by mal ženu pred nechceným tehotenstvom chrániť údajne až 16 rokov. Takto vraj bude vyzerať antikoncepcia budúcnosti. Mikročip, ktorý sa implantuje pod kožu ženy a bude do tela postupne uvoľňovať dávky hormónov. Podobne ako je to napríklad aj pri tabletkách. Nazdávam sa, že tento druh technológie bude mať významný vplyv na rôzne aspekty v medicíne, vrátane plánovaného rodičovstva. Vedci zo Spojených štátov začali novinku prvýkrát testovať takto pred 2 rokmi. S výsledkom sú zatiaľ spokojní. Čip by podľa nich ženu mohol chrániť na dlhých 16 rokov. Ak sa žena počas týchto rokov rozhodne otehotnieť, čip by sa mal dať vypnúť prostredníctvom diaľkového ovládania. Musíme ešte vymyslieť šifrovací jazyk, ktorý by zabránil prípadnému hackerskému útoku a možnosti toto zariadenie ovládať. Niektorí vedci a lekári sú voči tomuto vynálezu skeptickí. Argumentujú, že na trhu už sú podobné druhy antikoncepcie. Ženy v Spojených štátoch napriek tomu stále uprednostňujú viac klasické tabletky. Tak prečo by sa to malo zmeniť? Výskumníci z Massachusetts oponujú, že v porovnaní s inými implantátmi čip nebudú musieť z tela ženy vyberať za každým, keď bude chcieť otehotnieť. Simona Mikušová, televízia Markíza.